Mal som temný svet, ako Viktor. No vďaka tebe dostal farby. Teraz v ústach cítim krv a počujem jej farbu. Červenú, ako karmín. Opäť a zas nastal ten čas. Leto sa končí, jeseň sa míňa, prichádza mráz. Ako Midas, hoci bez dotyku, si môj život premenila na zlato. Ja si teraz po večeroch utieram slzy s myšlienkou, či dá sa to cestovať časom a pretočiť líniu tvojho a môjho života inak. No aj tak sa tie myšlienky strácajú v tichu a za oknami prichádza zima. Prvá bez teba, prvá bezo mňa a vlastne možno posledná, kým príde ona. Ale aj tak budem do smrti tvrdiť, že keď sa mi prisnila ona, tak ona si bola ty. Mohol by sa od teba učiť aj ten král Midas. Vďaka tebe som mal toľko sily. Kde som ubral, ty pridáš. Cítil som sa najviac živý. No, ale čo bolo, bolo. A čo mohlo byť, nebolo. A tak teraz sedím zase sám za stolom a ty nesedíš oproti mne. Pretože prišla zima a ty si sa tej zimy bála. A tak ja sám som sa tiež začal báť. Stávali sme sochy, no sme skameneli sami. Zrútil sa pod nami most, po ktorom kráčali sme za našimi nesplnenými snami. Chcel som prejsť Mordorom, poniesť ten prsteň, aj keby čo bolo. Tvoja neistota ma zastavila pred jeho bránami a ja musím tak naspäť nájsť ten smer, ktorý mi uniká, ale slúbil som ti, že ho nájdem. Nájdem ho.